Dnes je 10.7.2024, 8 hodín a nejaké drobné. Sused Perný mi poslal mail predvčerom, že by radi už odkopávali a robili tieto veci a že svojpomocne. Pritom v rozhodnutí stavebného úradu bolo, že to bude robiť nejaká firma za pomoci bagra. A došlo mi, že to budú robiť svojpomocne dvaja chlapi. Akože čo nemajú peniaze na bagrovanie. Nehovoriac o tom, že my mali v rámci prác vykopať vlastne tunak celú časť od žumpy, ktorá je tam, takto tam až k ním v rámci povolenia. Že si nechajú hen tam hore okna v rozpore s vyhláškou ministerstva a stavebným úradom. Že nebudem do toho viacej rýpať. Teď uvidíme, jak to dopadne. Oni budú potrebovať schváliť po prestavbe barák. Ak nedodržia podmienky rozhodnutia stavebného úradu, budú mať smolu. Uvidíme. Ja už som preparkoval auto, aby som nezavádzal. A nič, nikde, nikoho. Večer tu bol, som ho videl.